Nikto nemá rád spáleniny od slnka, pretože bolia. A nesmieme zabudnúť ani na to, že neviditeľné UV lúče spôsobujú starnutie našej pleti a môžu viesť k rakovine kože. Preto svoju pokožku chránime. Ale čo naše oči? UVA a hlavne UVB lúče ohrozujú nielen pokožku, ale aj naše oči. Intenzívne slnečné žiarenie môže aj za krátku chvíľu spôsobiť rohovkové slnečné popáleniny alebo fotokeratídu. Poškodenie očí od slnka sa počas života kumuluje a môže viesť ku kataraktu a ďalším problémom. UV žiarenie ohrozuje hlavne deti. Do 18 rokov môžu dosiahnuť až 80% celoživotného vystavenia sa slnečnému žiareniu, preto nesmieme na ochranu očí zabúdať. Aha, môžete si myslieť, ale ja nosím slnečné okuliare. Dobre robíte, okuliare pomáhajú, avšak UV žiarenie stále dopadá na oko zo strán. Noste šošovky AcuView spolu so slnečnými okuliarmi a budete proti UV žiareniu chránení omnoho viac. Pre tých, ktorí potrebujú očnú korekciu, kontaktné šošovky AcuView pomáhajú chrániť oko viac než iné značky. AcuView sú jediné kontaktné šošovky, ktoré boli certifikované pre ochranu proti UV žiareniu. Tak si vezmite šošovky AcuView, nejaké dizajnové okuliare a veľký klobúk. Nie len, že budete vyzerať dobre, ale ochránite tak aj svoje oči.